Takže ahoj, ja som Marty a chcem respektíve točiť videá z Minecraftu, z, ak sa volá CSGO a z Metinu, poprípade z iných hier. Na začiatok som vám chcel len predstaviť, nebude to nejaké dlhé video. Vidíte, že mám Creative mod, je to jednoduché, pretože sa nám jedná o Herobrine mod, ktorý chcem točiť. Tento prvý diel bude mať zhruba tak 15 minút, normálne mám trému, fakt, pardon za to, aký som, ale mám tému, takže trému. Takže ideme na to, zapalím totém, tieto veci vyhodím preč a dám si game mode naspäť. Tak, a môžeme začať hrať normálne, totém už je aktívny. Zvuky si stiším. Jedná sa o to, že tento totém nám vlastne akoby zaktivoval Herobrine. Menšie prvky, ktoré tu môžeme vidieť, sú jednoduché napríklad na zvieratách. Niektoré zvieratá môžu mať biele oči a to sú by ako, ja neviem, z toho modu pobraný z Herobrina alebo takto, neviem to inak vysvetliť. A teším sa na to, že čo sa tu bude diať. Každopádne som silno akože zvedavý z tohto, no. Tak fajn, ja si spravím rýchlo základné potreby, čo treba. Len takto. Určite budem rád za nejaké pozitívne ohlasy, pokiaľ sa vám to bude ľúbiť. Ale ospravedlňte moju trému, fakt, lebo predsa len je to pre mňa novinka, takže je to také, no to som ešte nechcel, také iné proste, ako by to povedať. Uvidíme, no. Zistím, tu sú že prasatá. Ježišmaria, som sa zlákol. Podľa všetkého by táto mal byť akoby taký hororový modpack a teraz už som sa zlákol len toho totému, tak normálne sa riadne teším, že čo to bude zač, ale v dnešnom diele je základ prežiť noc, hej, jednoznačne. Zo začiatku sa tu nemusí ako diať nejak extra moc veľa vecí, ale prepáčte fakt, ale ten zvuk mi naozaj vadil. Nemusí, ale môže, hej, nehovorím, že to tak aj bude. Takže spravím si ďalšie plenky a posteľ. Pozabijem tu nejaké prasiatka, nech máme jesť. Uvidíme, ako sa toto bude vyvíjať, aké budú ohlasy na to. Každopádne mám úprimne veľkú trému z tohoto, pretože som to nikdy nerobil. Ja sa tam bojím ísť. Tento mod nie je bezpečný. Ja tam nechcem ísť. Každopádne som vedel, aké budú ohlasy na toto, lebo mám naozaj trému. Tak prečo by som mal klamať, hej, zase na čo? Tak Adama podporíte a bude sa vám to ľúbiť. Super, takže tu si na chvíľku zložím crafting, ostanem rovno aj tu. Nejdem sa nikam akoby hnať, lebo to nebude mať, ako v dnešnom dieli to nebude mať nejaký hlbší zmysel. Takže položím si sem crafťák, už si spravím aj normálny krompač, lebo už mi vadil ten drevák. Dám si vypiesť to mäso, čo mám. Uvidíme, no. Je tu pár modov navyše a to sa mi ľúbi, ako napríklad tá minimapka, to sa mi bude hodiť určite. A že vraj, neviem či to je pravda, lebo ja som o tomto mode len čítal na Wikine, ale treba, že byť k tomu totému najbližšie. Verzia je tuším 1.5.2, lebo skúšal som nainštalovať 1.7.2 klasicky cez Technic Launcher, lenže to mi nejako blbol skin, tak som proste povedal, že radšej zahrám tú staršiu. Tak som zvedavý, čo to bude. Ale myslím, že už to šlape celkom v pohode, len na to, že som si musel gibnúť itemy, ale tak kto chce teraz zbierať 3 hodiny itemy v nedri a podobné veci, takže fajn, myslím, že čestku si robiť ešte asi nejdem. To môžem vyhodiť. XPčko. Mne sa ešte prasiatka nejaké. Lebo ako musím sa pozerať hlavne na to, že či tie prasiatka majú normálne oči. Ovečka. Dobre, ty máš normálne, okej.
Lebo oni sa neserú ako. Fakt, oni sa hneď rozbehnú po vás a šichta. Poď sem meso. Takže si musím na to dávať pozor. A ľúbi sa mi tento biom. Mne sa ľúbi to, že som v snežnom biome. Super, no. Do toto je oným krompačom. Drevený je to nepotrebujem, takže... Uvidíme, ako dlho to bude akože fungovať. Za kamerou nebudem hrať určite ani trošku, lebo tento mod není ako klasický Minecraft, čiže chcem zachytiť všetko možné, čo tu bude. Po prípade to ešte keď tak zostrihám, spojazním Vegas a iba niektoré prvky akoby z branch miningu a podobných vecí sem vložím vlastne do toho videa. Fajn, teraz kde bol ten kráter? Asi tu, že? Jasné, super. A ešte chcem, zoberiem si takto ešte 5 uhlia a... Tak. No to by mohlo stačiť už len z toho menšieho. Ja si to tu rovno otorčkujem. Oh shit, už je nejaký panák. A to je skeleton, to je v pohode. Ale ja mám len sekeru. Vlastne príde ku mne, veď šikovný. Díky bráňa, díky. Prdlavko. A čiapku mi nehal. Nie, čo tam sičí? Ja sa toho bojím. Haló? Tu je nejaký creeper alebo volačo, tak tam nejdem. Super, mám čapičku. Už sa musím dopapať, lebo... What? Takže prežijem prvú noc, budem spokojný. Spravím si jednu menšiu čestku. Nech si tam môžem zvesiť veci. OK. Jasné, ešte meč. Ešte meč. Úplne mám trému, že neviem čo robím, proste to je... Prepačte, ja som taký. Ale hádam, keď uvidím nejaké tie pozitívne komentáriky a že sa vám to videjko bude ľúbiť, tak hádam ma to prejde a bude to lepšie a lepšie. A ja verím, že bude. Fajn, tak ideme pozrieť, čo tam je hlbšie. Herobrine teda je, dá sa povedať, aktivovať. Haló? Haló? Tu niečo zasičalo. A pomenujem túto sériu Herobrineová výzva. To znie úplne tak pekne. Ja neviem, ja to sičalo volačo, prečo som niečo musel sičať? Posratý len z normálneho Minecraftu a nie ešte z tohto. Super. Aspoň tu máme želiezo. Tu bude asi creeper alebo pavúk. Ja si nepamätám, jak zneli zvuky z tých starších updateov Minecraftu od 1.5, možno, že sa tam niečo zmenilo, možno, že nie. Super, no tak prvú noc sme, dá sa povedať, prežili. Musím to hrať aj zapol som to cez lanko, aby som si mohol ten game mode vtedy nastaviť, takže... Dobre, toto by bolo, dám si vypnúť toto a zase všetko nosiť nemusím so sebou, si myslím. Čiže pôjdeme sa pozrieť ešte tuto, či nám náhodou sa nezmenilo volačo. Dobre, tam je iba oný, Enderman. A hore levituje volačo. A ty čo? Dobre, bracho, neboj sa, ja ti to nejdem ukradnúť. Mesko, super. Toho mesa na začiatok ako bude dosť zatiaľ, no len uvidíme, čo to bude, keď oné. Keď už sa mi konečne... Ja som ho vypol? Nie. Ach bože, tak ja to spravím znovu. Ale robím to na kameru, aby ste si nemysleli, že si niečo givnem alebo podobné. Nechcem, aby ste si to mysleli, preto to všetko vrátim ako naspäť, ak to bolo. A ja sa budem zdržiavať hlavne pri tomto téme niekde tu na okolí a tu si aj všetko zariadím, lebo čím bližšie k totému, tak tým to bude akčnejšie. Takže uvidíme, ale ako mám z toho už teraz blbý pocit a to vám nebudem klamať a to popri tom ešte tu nič není. Oveško, ty mi nedáš už asi nič iné, čo? Ja som si mohol... Ako sa robia waypointy? HCčkom. Či? X. Cčko. Dobre. Tak ja si spravím waypoint a pojem sa pozrieť niekde po okolí ďalej.
Takže dáme jamka. Super. Popozeráme to tu, jak to ide. Jak sa majú zvieratka. Hen, tuto ovečka, skače. Jak antilopa. A ideme na to skeleton na zenčatovaný luk. Ako nebolo do 24 minút, ten luk vypadol, ale náhoda je malá. Keď mám obtrápku, je to iné. Hrozne taký pocit v sebe mám, že... A super, ideme pozrieť semok, čo tu nájdeme. Taký pocit mám, že... Niečo ma tu naplaší. Super, je tu železo. Haló? V pohode tam, ako zostaňte dole, ak tam niekto je, ako ja tam nemám v pláne ísť. Pokoj, ja som si prišiel len toto nakradnúť, ako a idem preč. Ja sa tu nebudem zdržiavať, nebojte. O toho želieska je tu fajne. Výborne. Ako na prvý diel to celkom v pohode ušlo, že zrovna toľko železa nájdem. Aha, ďalší, no krása. A to budem torčkovať, nech to je niečo vidno. Taký pocit z toho točenia úplne taký prvýkrát je taký pocit, že... Bojím sa proste toho, že ma nebudete mať rádi. Ale vy ste dobrí ľudia. Okrem zomboňov tu není nič. Ježišmaria, ale zase vádzate na rozdávanie. Keď ma niečo to mám čapičku. No, ale nesmrteľný. Hurá. Čo mi padlo z teba? Nič? Škoda. Ja si toto prehodím takto. Pri sebe nemám žiadne drevo, škoda. No brácho! Ty si mi tu určite nechybal, ale mohol by si buchnúť, ako by som si mohol ušetriť trompač, keby to buchne pri tom uhli. Zemri. Krásne. Tak zoberiem všetko, čo sa dá, lebo na začiatok je všetko podstatné, a však vy to všetci poznáte vlastne z toho prvého, každý pozná tieto začiatky Minecraftu. Tak uvidíme. Potom vám musí dostať naspäť na povrch, lebo nechcem to ako pobehovať jak pajac. No, idem niekde hore vyššie, ešte pozriem, či tu nie je nejaká jamka. Poď ku mne, na chvíľonku. Čiže tento prúd vody, ja toto nemám v Minecrafte rád. Naozaj mne to je brutálne nepríjemné, keď idem a proste zrazu 2000 hektolitrov vody ma odplavuje úplne niekam preč, úplne nezmyselne niekam, a ešte keď napríklad idete a nemáte torčky, hej, zabudnete si ich napríklad vo vašej base alebo tak. A proste voda vás odplaví úplne do neznáma. Fakt ako smutné. Bože, normálne zase som sa zlákol a to som jako pod do hliny. Ale toto si tu nechám otorčkované, sem sa určite vrátim. Potom nejakom ďalšom diele, ak teda nejaký ďalší diel bude, to uvidím na reakciách od vás. Aj keď potešili by ma pozitívne. Hop. Ale misiu sme splnili, dá sa povedať. Prvá noc je za nami. A kravička tu je. Super. Poď, kravička, poď. A nemá iné oči, tak je dobre. Ďalšia. Výborne. Oni tie prasce inak s takými bielými očami, oni vybuchujú. Ježiš, čo to ide za mnou? Oni normálne, keď ich zabijete, v podstate vybuchnú, to je sranda. Chcel by som také prasco nájsť, ale... Zatiaľ ako je nejaký kľud, celkom neviem. Či sa mám tešiť alebo nie, lebo ja som to v podstate... Ten totem aktivoval preto, aby to bol ten Herobrine a nejako tu není. Zvyknutý CTRL, aby som bežal, a teraz to nejde. Jo. Tak fajn, dáme vypiesť ďalšie. Ja spravím jednu menšiu zásadu. To budem musieť urobiť nejak logicky, nech sa tam môžem aj poprechádzať dnu, keď tak. Myslím, že dreva mám dosť. Ale nejdem to ako dvakrát... Ej, čo je to? What the fuck? Aha, to si ty... Ježišmaria, ja som normálne zbledol, fuj. Zemri. Krása. Ja sa chcem popravde tu aj tak akože hýbať. Takže to spravím. Ešte mi chýba stone, tak to je blbé. No už mi nechýba. Ne, vyššie. Ja toto chcem mať totiž to trošku tak akože čistejšie. A potrebujem tu niekde pozbierať akoby tie itemy. Niekde sa tu potrebujem schovať.
aby tu na mňa neliezlo, pane bože, pardon, to bola časomiera, som sa zlákol aj to. Jasné, musím kopať bloky, lebo tam ich nemám. Fajn, takže dokončím tieto dvere. A toto bude na začiatok, na prvú epizódu všetko. Ak sa vám videjko ľúbilo, určite nezabudnite oceniť lajkom. Po prípade odberom, vravím, začínam s YouTubeom a chcel by som vás v podstate tešiť týmito videami, tak hádam to oceníte a pokiaľ sa vám to bude ľúbiť a ja to uvidím, tak sa vidíme u ďalšieho pokračovania na Herobrainovú výzvu. Majte sa pekne.